Ja som mal skôr na mysli, čo ak tá dohoda je naozaj reálna, čo to vypovedá o tých dvoch stranách, alebo o tých dvoch politikách? Vypovedá to, že za každú cenu sa chcú vyhnúť spravodlivosti, chcú sa dostať k moci a je im jedno, že či bude líder alebo nie. Ale druhá vec je, nás vôbec netrápi, čo oni sa medzi sebou dohovárajú. My sa sústredíme na to, čo potrebuje Slovensko a tie ich dohody, to sú ich špekulácie. Myslím si, že Slovensku a občanom je treba ponúknuť rozumnú alternatívu, ktorá je lepšia ako to, čo sa dohovárajú títo páni. Dajme našu krajinu do poriadku od základov. Odborne, slušne a zodpovedne.